Z MOMO? Mhm. Neeee! Jsem zložil žolíka. Ty špata. Padni, ale jde na mňa. Je všem! No! Jo, žolíka má takovou velkou pilu s těmi, tam mám svěčky. Tam mám svěčky. Já jsem Kvebelkrop. Já jsem pes. Na tu strechu určitě. Ne, malá skýta. Zvlášť, ty si fakt ko... Dneska, dámy a páni, to bude zostrý. To se hodí k tomu, ne? Ty kokos, to čo ma strašil za auto? To čo ta kapota spravila? Kde je Dušan? Ja si popravím auto, lebo nejaký keket mi ho musel vybuchnúť. Ty strašne, ty máš odkiaľ peniaze. Zarobil som. Stež? Poctivou prácou. Všetci sme si poctivou prácou zarobili. Chlapci, pozitívny skvat, musíme zachrániť svet. Na to pripravený? Áno! Áno! Som jej dal kopačku lásky a Dušan ju dobodal nožom priateľstva. Nie, ja stojíme tu! A sme rozhodnutí zachrániť toto mesto. Ja, Mival, pozitívne naladený, tu je pre vás. Ja som Kvebelkrop. Ja som pes. Ja, Miva pozitívne, som na to pripravený. Plenový muž. Liščí brat. Mám pes. No poďte po nás, chlapci. Jeme pán pozitívne naladený lišiak. Teda, Mival. Ja negatívne, o, sme tam, ideme. Však ale do piči, jak mám nasadnúť do auta, ktorej z kolmo. Pán Skunk, musíme sa tam rýchlo dostať, lebo... Keď máš ráno školu, ale o tretie musí zachrániť mesto. Kvôli, vieš, kvôli odberom. Daj ho na reprák. Asi mi starová sestra má 15 rokov a Žolík ju chce. Som zložil Žolíka. Žolík spoznáva nové technológie. Žolík, ty primitív, ja ťa počujem. Nastav si to. Ako si to mám nastaviť? Si p***y? Dobre, idem ti vysvetliť, ako si nastavíš Skype, hej. Ja som tu d***o. Prečo si offline? Lebo tam nie som prihlásený. To hovoru. Kde hovor? Dobre. Ja nemôžem nadávať, keď tu máš tatka, či? Doteraz si čo robil, Žolík? Dobre, my sme pristali. Tak ja som niekde v meste, neviem, kde ste vy. Hej, toto som... NEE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 
bože! Dal som troch. Neboli nad nami. Boli? Ja neviem ovládať. Fú, tak to bolo tesné. Ja vyskakujem. Žolik, ty po mne nestrelaj! Dostať. Woo! Fakt. To je bandy, to čtynový ještrat. Žolik, chytaj! Kto ma zabil? Sprej toto. Za tými hodnými chybkami. Bereš checkpointy. Ďalej mám slavé auto, chod do sebe. Ježiš, to kto ma otočil? Bože. Koko, to kráčiš. Tak kopce ti otočia. No, tak ja som pičina. Pre Žolika všetko pičovina. Ale škodok. Vidíš, nemáš jazdiť opity. Ale asi mister na motorke to je rip, to on vie veľmi dobre riadiť. Ok, aj oni. Kur, nekaz mi moment, Žolík. Ty kur. Som najeba nejako. Vyšla mašina, vyšla mašina. Poď. Padni, ale ide na mňa. Ale. OK. Tesne. Nič. Počkaj, odtiaľ to, kamo. Ježiš, toto bude easy. Zhora? Toto bude easy a nedáš to o kilo. Aha, ja som bol. Toto bude easy. Ne. Viem, dal som to. Si tam? Jasné. To prdele, tak ale som sa nejak zasekol medzi vlaky. Že by som bol ľahší o kilo. Ja som medzi vagónmi. Počkaj, idem sa pozrieť. Kde si? Pomoc! a nemôžeš nič robiť? Môžem si sa nejako vybagovať odtiaľ. Poď! Yes! Som tam, kámo. Tam? Hej, ale som zaseknutý tam, kde ty predtým. Ne, tu je plot. Dobre, to nič. Mateo, ešte ty robíš tam ani zle? Čo? Neveríš si. Ježe, nová teória. Majster Yoda užil Luka Skywalka, tak mňa učila asi Mister. Poď sem, tuto musí skočiť odtiaľ to, poď. To budovali. Ale máš tu taký problém, že môžeš padnúť do vody. Toto je ono. Áno! Ó, ty! Kámo, to som videl! Čo ti je? Totálne epické, čo ti je? Z tohto klipu musíš... Tak nič. Teraz? Tisne. Tak ale nič. No tak, nemôžeš takéto tesnotky dávať. Z neho to skúsim, alebo takto. Ale nie, po boku! Poď! Pff, fuck! Tuto kamen. Budíš viac po boku, normálne že... O! To videl! Prehrotil som rýchlosť. Né! Druhá kolej. Nice! Nice!
Ale no tak. Tak tesně. Pati, ale je na mňa. Jej! Naď! Sorry. Chlapče, asi... Ne. Tunel končí, ale já se tam nezmestím, chápeš? Lebo... Zidi... Ano, už se připravujem, jo, tačám! Asi mister! Ne, pojď ku mně, man! Fail zima! Aaaaaah! Nemám padák! Vyskakuj! Woohoo! Kopno! Léčitě, otvárajte padáky! BAM! Tududun! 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 Tadam! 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 Ano, jsem tam! BAM! Chlapci, jsem sláčo! Pojď! Príde! Kde? Hore ide kamion, Evžen, ukradni ho! Alebo ja ho dobre, ukradnem! Dobre, áno, idem ho ukradnúť, ja som už blízko. Choď ukradnúť kamion a my na ňoho ideme dobre, skočiť. Dobre, dobre, dobre. Pod mostom. Počkaj! Už ideme! 2, 1... Aaaaaa! Tesne! Ježi! Ne, prečo? Yeah! Horse later. Tak dajte mi ešte... Koko, pozri, player left a kamion ide! Kamion ide len tak a Evžen tu není. Koho? Pozri sa, jemu padlo. Evženovi to padlo a kamion ide iba tak, pozeraj. Lol. Vidíš to? Ty koku. Evžen leftol hru a kamion ide sám. Ty vole. Skús na ňo nejak naskočiť. S Momo? Mhm. To je špata. Čo ti? Negatívna energia ma začína... Začína ma skľúčovať a zle sa mi dýcha. Ja tu budem trošku štekať, dobre? Ja to zachránim, už sme skoro tam. Tanky po nás ešte zatiaľ nestrelaj v pohodičke. Pán Skunk! Pán Skunk! Sme tu, musíme vyliesť sem hore. Poď, les! Les, ideme, ideme. Poďte za mňou! Pán Pes, rýchlo, musíme vyliesť hore. Nemáme čas. Čo tu? Je stále na hovno z toho auta. Pán Pes a pán Skunk, vyťahneme zbrane pozitívnej energie. A budeme šíriť pozitívnu vlnu? Áno. Medzi zlých občanov? Áno. Strieľaj! Pozitívna vlna! Bole, on ma odpalil na prvú rád. Skunk, nie! Nie! Pán Pes, pána Skunk... Dobre, môžeme strieľať. Máme pokazené pneumatiky, pán Pes. No to je mega v prdeli, pán Pes. Ja idem štekať, ja idem štekať po tom vrtulníku. Pomeň, už sme skoro tam. Fú, ale za chvíľku aj tanky prídu, hej. Tanky! Musíš štekať. Vstupuj Dušan, lebo rytm. Lezem aj ja. Dobre, ja som bezpečí. Dobre, tuto to musíme vydržať, to musíme vydržať. Lož, dobre. Som v bezpečí, pán Pes. Si v poriadku? Poď ďalej, tu tak nedostrelil vôbec. Okej, tu sa zakempíme dole, pozri sa. Pohaďme bomby. Oh, fuck, nice. Že to tu odpaluješ hangar, Slash. Ja mám iba firebox. Teda, jak sa ty voláš? Ohňostroj! Pozitívny ohňostroj. Dobrá nálada. Dobrá nálada, všetci. Everybody have fun tonight.